Ahojte. Pred 2 mesiacmi som začal náš YouTube kanál, máme 230 sledovateľov, za čo som neskutočne vďačný. A po 2 mesiacoch chcem urobiť prehliadku, video, ktorým sme začali, prehliadka off-grid permakultúry, ktoré sme začínali z opačného konca záhrady a teraz začnem z tohto konca záhrady, teda zo spodného konca. Takže poďme na to. Pre tých, ktorí toto je prvé naše video, ktoré vidia v našom kanáli, tak pred 2,5 rokmi sme tu na tomto pozemku začali a tento pozemok bol ako toto pole. No a pole sa pomaly snažíme premeniť na sad. Je to syntropický sad mierneho pásma, to znamená, že máme tu intenzívnu výsadbu produkčných stromov, ako napríklad táto jabloň, ktorú máme striedanú s vrbou. S ďalšou vrbou vedľa je slivka, máme intenzívnu výsadbu. Je to systém, ktorý je založený na procese, to znamená, že nie je založený na externých vstupoch, takže všetko, čo tento sad bude potrebovať, to znamená, že výživa, voda, tak by si mal zariadiť sám. Samozrejme, tu máme nádrže, pretože naše stromčeky sú mladé, ale nie sú toľko polievané, koľko by možno mohli. Nechávame ich na absolútnej vôle matky prírody, ale myslíme zatiaľ, že sa na týmto stromčekom veľmi darí. Naše pozorovanie je, že slivkám sa tu extrémne dobre darí. Vrby tiež máme s krásnymi prírastkami, takže pokiaľ niekto košikuje a chce mať takéto krásne prúty, teda nie sú to úplne že tie najkrajšie prúty, z ktorých by ste mohli košikovať, ale aj to sa učíme, ako robiť túto košikárskú vrbu lepšie a správne. Takže to je na úvod. Máme tu, to je teraz vec, ktorú sme robili v máji. Pokazila sa mi štiepačka, to znamená, že drevený odpad, ktorý mám, nedokážem štiepkovať, ale tento odpad sa mi stále kopí a potrebujem nejako mulčovať tieto aleje. Takže to robím takýmto spôsobom, že to drevo proste kladiem na zem. Je tu dôležitý veľmi kontakt s pôdou, pretože nechcem, aby sa to drevo iba tak tlelo na vzduchu. To znamená, že iba sa chemicky rozkladalo, oxidovalo, ale chcem, aby bolo v styku s pôdou, s vlhkosťou, aby naozaj biologicky sa rozkladalo a vracalo ten uhlík naspäť k tým stromom. Takže tu máme hrušku. A tu sú jahodoviská. Jedna vec, ktorá sa nám deje tento rok, a čo je veľmi zaujímavé, že jahody, ktoré máme, ktoré by mohli byť na týchto stónkach, tu nie sú, pretože my máme kačice, ktoré sú tu na to, aby z tejto záhrady odstraňovali slimakov. Lenže tento rok, ako prvý rok, máme aj mäsové kačice a tým veľmi chutia či už zelené alebo červené jahody a nenechajú na tých jahodách žiadne. Takže nemáme ani slimákov, ale nemáme ani jahody. Takže budeme musieť vymyslieť nejaký kompromis medzi kačkami a jahodami a kačkami a slimákmi a jahodami. Takže to je také pozorovanie, ktoré som zistil pred 2 dňami a rozmýšľam nad ním, že čo teraz s tými našimi mäsovými kačkami, lebo mám pocit, že naše indické bežce tie jahody nezaujímajú. No tu máme 2 pásy zeleného hnojenia, tu máme jednu našu bujnú černicu, ale ja by som toto video chcel zamerať na to, čo nám nefunguje, pretože to ako keby ľudí zaujíma viac ako to, čo ich zaujíma. Jedna vec, ktorá sa nám deje, čo je samozrejme pozitívna, je, že nemáme takú veľkú inváziu vošiek. Teda vošiek je tu hrozne veľa, ale nie je na miestach, na ktorých ich potrebujeme. Toto je rybezla, ktorá nám umrela. Tu je stromová rybezla, ktorá vyhnala z podpníka nové šľahune. A som si tieto šľahune chcem odložiť na budúci podpník. To znamená, že ich budem využívať na budúci stromčekové rybezle. No a na týchto rybezlách, ktoré rastie z podpníku, tá je citlivá na vožky. Teda vožky ich vyhľadávajú. No a my sme započali liečbu nimbovým olejom. Ako môžete vidieť, tak je tam pokles. Nemám video, ako to vyzeralo predtým, avšak tých vošiek tam stále je, ale je ich rozhodne menej, ako ich bolo predtým.
Robil som to pred, myslím, 2 alebo 3 dňami, túto kúru nimbovým olejom. A nimbový olej není to insekticíd, je to látka, myslím, že tá látka je nejaký azatrachicín, alebo také niečo, teraz som zhovadil tento názov, ale táto látka pôsobí ako rozrušovač toho vývojového štádia tých vošiek. To znamená, že prekazí im to rozmnožovanie, to znamená, že ďalšia generácia nemôže nastúpiť na ich miesto, ale vidíme, že tu ešte stále nejaké zostali, takže po 3 dňoch bude treba znova tento postreh opakovať a znova. Ale je to podpník, to znamená, že nevadí mi to, pokiaľ by som aj vyštipol teraz túto časť, tak by mi zostal pekná časť, ktorú by som si mohol zapestovať na podpník a navrublovať na ňo napríklad červenú ibezlu. Takže to je jedna vec s vožkami, ktorá sa nám deje. Druhá vec, ktorá sa nám s vožkami deje, ktorá je samozrejme pozitívna, sú naše pasce na vožky. Viete, že bodliaky, ktoré nám pichliač rolný, ktorý nám rastie vedľa josty. Toto je náš záhon s jostami. Toto josty mi dal môj pán sused ešte z môjho rodičovského domu, teda tam, kde som vyrastal. Susedovi som strihal jostu a ten bol taký úžasný, že mi tie odrezky zanechal, že rob si s nimi čo chceš, čo potrebuješ. Tak ja som si ich popichal do zeme a s vysokou úspešnosťou som sa stretol uchytili sa teda vysokou úspešnosťou, ja som si ich teraz posadil. Dokonca táto má na minuloročnom dreve už josty, takže sme v plnom zdraví, vožky sú tu prítomné, ale na jostách nás to obchádza. Keď už som tu, toto je ďalší nepodárok tejto sezóny. Píšim sa tým, že som ekologický, ale túto časť sa vám priznám, že som kultivátorom prešiel. Je to nová časť, vlastne pozemok vlastním tento a tento vedľa, na ktorom pestujeme, ten je v prenajme zo Slovenského pozemkového fondu. No a keďže som sa dostal k takéto novej časti, tak si poviem, že skultivujem to tak, ako mi radia ľudia, že to treba zorať. Tak ja som to prezdušňovacími vidlami pobehal, potom som to prešiel kultivátorom, ešte malým kypričom, aby sa do toho pekne išla sadiť mrkva. No a čo nevidím, tak krásne mi zakličila tento záhon. Mrkvu tu ani nevidieť, ale ešte predtým, ako mi tá burina sem prišla, tak tu aj tak žiadna mrkva nebola. Sú tu nejaké štrbavé, občas nejaká. Myslím si, že som nezanedbal zalievanie, to znamená, že stále boli tie lôžka mrkvy pod vlhkom, pod mokrom. Skôr si myslím, že toto klíčenie existuje technika, ktorá presne ráta s týmto, čo sa stane, že vám zaklíči nový záhon. No a ja som s týmto nepočítal, že to sa takto vráti. No a všetky spiace semená, ktoré sa nachádzali 15-20 cm pod tou vrstvou, som tými vidlami určite nejako dostal navrch. Tým kypričom som to krásne rozhádzal, rozmiestnil a teraz môžem zabudnúť na akúkoľvek úrodu z tohto záhonu. Celé to musí ísť preč a myslím si, že mi takýmto spôsobom táto záhrada vraví, že buď nevieš pestovať mrkvu, alebo sa tu nedá pestovať mrkva, pretože aj mrkvy, ktoré sa nám podarili, tak boli také chobotnice, pretože máme určite tvrdú ilovú vrstvu zhutnenú pod tou 20 cm a proste tie mrkvy sa tak rozdvojili, rozštvorili, doplňte si akékoľvek číslo chcete. A je to neúspech za neúspechom s tou mrkvou. Za to jostový záhon si pýta raz pokosiť z tejto strany a pokosiť z druhej strany. A to je všetko, čo jostový záhon vyžaduje. A mrkvový záhon, keby som sa mal baviť o finančnej stránke, tak je to neporovnateľné. A aj na tom, že toto je omnoho udržateľnejšie ako toto. Takže to je môj neúspech jahody, neúspech s mrkvou, neúspech, rovnako príbeh sa nachádza za cibulou. To je príbeh cvikly. Cvikla je taktiež
štrbavá, neexistujúca. Takže toto by mala byť takisto príbeh cvikly. Tu sú rôzne cvikly, vidíte, že to je už zaborenené, ale ja som to vzdal, pretože tu čakám už 2 týždne, kým sa tu nejaká cvikla objaví. A ak sa aj objavila, tak sú to naozaj chúďatka. Sú to naozaj chúďatka, ktorým sa nechce žiť. A možno tu je jedna, tu je druhá, ale ani aj keď tu burina nebola, tak naozaj to kličenie bolo hrozné. Možno som mal staré semienko a proste mi to možno tá záhrada hovorí, že OK, Simon, ide ti to, ale skús sa zamerať na bobule, na stromy, stromom sa ti tu bude dariť, už vieš ktorým, ale tieto veci nechaj na možno vyvýšený záhon v menšom počte, netráp tú zem, nerob s tým, čo s tým robíš a začni robiť na saticu niečo iné. Ukážem vám presne čo. Nie je to najdôležitejšie alebo najváv, čo sa dá, ale je to určite zdvihnutie môjho záhradného sebevedomia. A to sú naše vrbové sadeničky, to znamená, že vrby, ktoré sme zostrihli na jar, ako vrba nám slúži na to, že vrba je ako keby vodná pumpa, to znamená, že tá svojimi koreňmi vytvorí ako keby tým, že ona odparuje veľa vody zo svojich listov, tak ona vytvára, toto vám neukazujem tú najväčšiu vrbu, ktorá tu je o mnoho väčšia vrba, no a tá tým svojim odparom vytvára ako keby podtlak na tú vodu, ktorá je v zemi a vyťahuje tú vodu spodnú bližšie pre tieto stromy. Že nás slúži ako keby taká studňa, akože taký ten mechanický točič, ktorý býva na studni. Takže ono vyťahuje tú vodu a prinášajú bližšie k týmto ostatným stromom. Keď tá vrba prerastie, už sa začne sa dotýkať ovocných stromov, čo sa nám nedeje, ale ukážem vám, že sa nám to na jednej strane deje. Ak by sa začala tlačiť do toho ovocného stromu a ovplyvňovať ten strom v raste, že by sa on musel ťahať do tejto strany alebo do tejto strany, to znamená, že na východ alebo na západ, tak tá vrba by šla okamžite preč. Vidíte, že aj tak je taká, ako keby sa jej hanbí tej slivky. Chcem, aby sa tie vrby hanbili tej slivky. Nech má slivka absolútnu vôľu rásť do ktorýchkoľvek strany chce. Tá orientácia je sever-juh, to znamená, že celá alej je sever-juh. Severná a južná orientácia je o mnoho lepšie na slnko, to znamená, že tá alej má rovnomerné rozloženie toho slnka počas celého dňa. Keby som bol východ-západ, tak by to bolo lepšie počas sezóny, ale nemali by ten prírastok na tej západnej strane by bol iný ako na tej východnej, pretože naša východná strana je o mnoho otvorenejšia ako naša západná strana. Je to iba jednoduchá matika, preto sú aj naše stromy všetky robené vlastne na 0. poludník, takže toto je vlastne 0, azimut 0 stupňov. Ideme presne, aby sme čo najviac slnka chytili na tieto stromy. Takže tie vrby, ktoré sme si postrihali na jar, ktorými sme zamulčovali, ešte kým fungovala štiepačka, naše ovocné stromy, pretože prioritne tá organická hmota, ktorá vyjde z tej vrby, tak ide pod tieto produkčné stromy. Nebudem mulčovať aj tento hrdinský strom, ja ho volám hrdinský strom pretože on si odniesie všetku ťažkú robotu prvých 10 rokov. On prijíma všetkých škodcov, ktoré by mohli útočiť na slivky, sú veľmi podobní škodcovia, ktorí útočia na vrby a na slivky, takže mám niektoré vrby, ktoré vyholil nejaký škodca slivky a slivku nechal na pokoji. Čo je úplne v pohode. Výmena medzi nami, som s tým absolútne v poriadku. No a keď som ostrihol tieto výhony na vrbe, tak som ich posadil a nemôžem si za to ja dávať akékoľvek zásluhy,
pretože vysoká úspešnosť výhonov zakopaných týchto vrb je čisto ich úžasná vlastnosť. Nad 90% úspešnosť prijatia alebo ujatia sa je úplne normálna pri vrbe. Vrba, lieska, baza, rýbezla, to sú veľmi dobre ujateľné dreviny z drevnatených výhonov. Takže tu by som možno na jednej ruke narátal, koľko tu je nevidených. Takže toto bude budúca pomoc pre nové ovocné stromy. Tieto budú slúžiť ako organický materiál, pretože rastú rýchlejšie ako oni. Uväznia viac uhlíka do pôdy. Takže snažíme sa toto pole, ktoré tu máme, premieňať na takúto úrodnú, veľmi rôznorodú roľu. Nie len monokultúrne pestovať všetko možné, čo sa nám páči, ale čo naozaj je dobre aj pre tú pôdu. Aj pre všetky ostatné zvieratá, pre ten život v pôde je to veľmi vynikajúce. No a tu vidíme, že čo sa vlastne deje, že vrba sa nám už tlačí na marhulu a dokonca je tu rakytník pod touto marhulou a tá vrba je už o mnoho vyššia ako ten rakytník. Ja stále pozerám na tento rakytník, okolo neho chodím, že čo sa mu deje, pretože mal by to byť fixátor dusíka a mal by mať o mnoho veľký rast ako má, pretože on bol, keď tu začal, vidíte, keď som tu vrbu pred 2,5 rokom zasadil, tak ona bola potadiaľto. Potadiaľto. Bola zostrihnutá po výsadbe, bola potadiaľto. A rakytník bol niekde v tejto výške. Rátal som, že rakytník bude rásť podobným tempom ako vrba. No nestalo sa tak. Tak som si ho dneska pozrel, keď som ho mulčoval a zistil som, že dole veľmi nízko som nechal značku z obchodu, keď som ho kupoval. To znamená, že on sa tu celý čas trápil, dusil sa, ale nám sa to nezdalo a ten prírastok tu by bol, lenže sa tu škrtila tam jazga, takže čo mi zostáva je zamulčovať ho, dobre ho poliať, no a túto vrbu, ktorú tu máme, tak zostrihnúť, aby sa nedotýkala marhule, dať ju do poriadku aj tak, aby dala trošku priestor tomu rakytníku a celú ju vlastne ošúpať, kľudne aj v júni, alebo hneď teraz to spravím, hneď ako dotočím video a budú vyslobodené 2 stromy. Všetok ten materiál pôjde hneď pod nich, takže uhlík, ktorý ešte je v zemi, tak ešte pôjde nejaký uhlík na zem. Takže dvojitá práca s uhlíkom. Čo sa nám deje na tejto marhuli? Ak má niekto veľmi nejakú dobrú radu ovocinárskú a nie z radu, tak poprosím vás radu, lebo mám takú marhulu, ktorá má všetko v pohode, prírastky na západnej strane sú väčšie ako na východnej. Jednu vec, ktorú si myslím, že sa deje, že ja som taďalto chodil, tu, kde mám teraz tento súd, tak táto som chodil, mohol som udúpať tie korene, z tejto strany som toľko nechodil, takže možno z tejto strany som tie korene trošku udúsal a ovplyvnil som tým rast na tejto strane. Pokiaľ má niekto nejakú radu, kľudne hačte, príjmem túto radu, ako sa nám to deje, čo sa nám deje. Ešte mi tu zostáva po tomto výchovnom reze nastúpiť na tieto letorasty, ktoré mi tu vchádzajú do koreny, takže spolu s rezom vrby prevediem aj tento následný rez po výchovnom reze. Takže to sú ešte moje povinnosti. Tu by som vám chcel ukázať moju chodiacu cibulu, ktorá už začína chodiť. Je to cibula, ktorá si vytvára takéto poschodia. Toto bolo prvé poschodie, tu je cibulka, z ktorej vyšla ďalšia cibula a táto cibula začína chodiť, to znamená, že táto cibula preváži celú tú cibulu a zasadí sa. Takže je to taká hračka. Je to cibula, ktorá sa vlastne pestuje na cibiky. Takže toto si môžete použiť tak, ako keď používate jarnú cibulku.
No, topinambury, invázna plodina, veľmi, veľmi dôležitá pre pre nás, pretože celá rastlina je použiteľná. Toto je ako krmivo pre zvieratá. Ak príde do kvetu, tak aj kvety, podzemné hluzy jeme my, náš pes, sliepky a nebojíme sa o to, že by nám prerastla. Ale stále máme zicher na to, že sa nachádza v strede našich alejí. To znamená, že nejdeme s ním na kraj, aby sme nepoškodili pri vykopávaní korene stromov. Máme to na strede a aj keby nám ušla niekam inám, tak ju vieme zmanažovať. Takže kľudne pracujeme aj s invaznými drevinami. Toto sú záhony s kapustou, všetko v pohode, rýbezle, maliny, tu nemám čo ukázať. Pokiaľ ste videli video s šparglov, tak viete, že sme zachraňovali šparglu od píru, celkom sa nám to zadarilo. Máme aj úrodu špargly, krásne nábehy, toto tu necháme, tieto kvety, aby nám doplnili tie korene, silu v koreňoch, takže v tomto pokračujeme. A ešte jedna vec, krásna vec, hovorím, že najlepšia pochvala na váš cesnak je, keď vám niekto povie, že vaša kukurica je nejaká slabá. Tak to je najlepšia pochvala na váš cesnak. Náš cesnak je paličák, už sa dostáva do tejto fázy, že vyháňa tieto, neviem ako sa to volá po slovensky, garlic scapes, je to po anglicky. Je to vlastne indikátor toho, že sa nám začne pod zemou narastať bulva a keď je to už ako keby že tvrdé, tak je na čase tieto kvety vylamovať. Pretože cesnak paličák, toto sa deba pri paličáku, by nám tlačil energiu do tohto kvetu a vysával by nám bulvu. Samozrejme bulva na cesnaku je to najlepšie, čo je, takže toto sa za chvíľku bude vylamovať. Práve sa, že keď sa zatáčajú, tak sa majú vylomiť. Takže toto je jedna z úrod paličáku a cesnak je niekoľko úrod, hlavne paličák. Je niekoľko úrod za sebou, nie je to len bulva, ale je to viac vecí. No a asi posledná vec, ktorú vám poviem, že v marci som točil video, keď som sadil stromčeky a vravím si, že to je najvyšší čas sadiť stromčeky. No tak pred 2 týždňami som kúpil ešte nejaké stromčeky v akcii, ktoré buď budú dobre na vruble, alebo bude z nich štiepka, ale proste som nedokázal odolať hruške zdravej hruške, podotýkam, za pár šušňov. Tak som buchol hrušku, buchol som 2 čerešne, 2 slivky a vyskúšame. Tieto práve iba idú do pukov, tak uvidíme, či prežijú toto leto, budú si vyžadovať intenzívnu zálievku. Tuto je naša polikultúra, hrášok, rukola, a z druhej strany je kapusta. Máme to tu pod netrhanou textíliou, aby nám nešli skočky na rukolu, ale tá rukola si povedala, že skočky vám môžem, ale idem do kvetu. Takže máme rukolu v kvete už v máji, takže už tu začína ten proces, že rýchlo zbierajte rukolu, lebo je veľa nebude, vidieť, že máme tu aj nejaký útok skočiek. Takže nie je to rukola, ktorú by sme predávali do reštaurácií, ale hrášok je pekný. No a povedal som, že to bude posledná vec, ale ešte určite by som vedel nájsť ďalších 15, ktoré by som hovoril. Toto sú naše rajčinoviská. Ďalšia moja chyba, ktorú som tu vytvoril tentokrát s rajčinami je, že rajčiny som usadil asi 25 cm od seba. Takže to bude totálna džungla rajčinová. Neviem, čo som si myslel, ale tak to proste tento rok bude. Či to bude katastrofa, nemyslím si. Myslím si, že to bude manažovateľné. My tu máme toho slnka habadej, takže boj o slnko sa nebojím, nepôjdu do krvi.
a jedine čo sa môže stať, že budú piť veľa vody a živín bude menej, ale je to zahnojené hnojom pod touto návažkou, lebo toto je návažka, ktorej sme merali pH v minulom videu. Takže toto som si takto, toto som vidlami tento spodok pobehal, dal som tam organický materiál, dal som tu zeolít, je tu hnoj, sú tu ešte aj pelety hnojové, je tu veľa doplnkov výživy, takže by sme to mali zvládnuť aj s týmito rajčinami. No a nedeľa, čaká nás Stanley Tucci v Taliansku, som milovníci Talianska, takže idem na Netflix alebo teda na Disney, na našom domčeku pozerať telku, oddychnúť trošku pred pracovným týždňom. Hor sa do roboty, necháme v záhradku trošku oddychnúť a hneď zajtra sa do nej vrátime. Ďakujem vám, že ste videli ďalšiu prehliadku, tentokrát májovú, našej záhrady. A pokiaľ máte tipy, ako pestovať lepšie mrkvu, ako vyriešiť problém s marhulou, ktorá mi z východnej strany nemá dobré prírastky, pokiaľ máte vstupy ako na čokoľvek, čo ste v tomto videu videli, a ak sa vám deje niečo podobné a negatívne, ako sa deje aj nám, tak napíšte dole do komentáru. Pokiaľ sa vám deje všetko dokonalé, tak mi prosím vás pošlite detailný návod, ako to robíte, pretože by som to veľmi rád vedel. A pokiaľ sa vám to video páčilo, tak alebo keby ste chceli vedieť viac o čo znamená syntropický systém v miernom pásme, pretože to je určite nový pojem na Slovensku, všeobecne v Európe to robí veľmi málo individuí. My to iba skúšame, to sa nedá povedať, že to je fungujúci 100% systém, ale mne sa veľmi páči tá myšlienka za ním, tak kľudne tiež napíšte, chcem vedieť viac a natočíme video, poskladáme niečo, dáme tomu hlavu, petu a veľmi ďakujem, pokiaľ ste to vydržali až sem, tak dajte tam ten odber a dajte tam like, dajte tam dislike, ak sa vám to nepáčilo. Povedzte nám do komentárov, prečo sa vám to nepáčilo. A ja vás veľmi rád uvidím, aj keď ja vás vidieť nebudem, ale vy mňa určite áno pri ďalšom videu. Čaute.